Pán minister, blíži sa palivová energetická kríza na jeseň. Všetci Slováci sa s tým budú musieť nejakým spôsobom popasovať. Čo by ste im možno vy práve poradili, konkrétne nejakú radu? Ja si myslím, že každý rozumný človek sa bude snažiť šetriť spotrebu plynu a energii pre touto sezónou, ale tú rozhodujúcu úlohu musí zohrať vláda. A to takým spôsobom, že tak ako v tomto roku, aj pre budúci rok pre domácnosti musí zastropovať ceny energie tak, aby si ich každý mohol dovoliť. A v prípade tých najchudobnejších domácností musíme pomôcť iným riešením, energetickými šekmi alebo nejakou dotáciou dodávateľom, tak aby mohli dodať lacnejšiu elektrínu alebo plyn pre domácnosti. A túto svoju domácu úlohu si urobíme. Pre domácnosti strop platí do konca tohto roka. To znamená, do konca roka majú domácnosti ceny energie zastropované a takisto stanovíme aj strop na budúci rok. To znamená, v priebehu jesene oznámime, že aká bude cena maximálna pre jednotlivé domácnosti a ako vykompenzujeme tie domácnosti, ktorých by to najviac postihlo. Pán minister, môžete prezradiť, akým spôsobom možno práve vy budete šetriť na jeseň? Tak budem šetriť tým, že asi budem menej kúriť. Nebudem niektoré miestnosti asi vykurovať vôbec. To znamená, že určite budem menej kúriť v spálni a v tých priestoroch, ktoré sú obslužné, na chodbe. A to je asi to najrozumnejšie, že čo sa dá urobiť. Tak ako môžeme počúvať, tak rezort, nielen rezort hospodárstva, ale aj celkovo vláda vyzýva občanov, aby šetrili energiami. Ja rozumiem, že to nie je celkom komfortná zóna a že je to ťažké, ale tých 15% energií ušetriť by nemal byť vôbec problém. Stačí len vypnúť klimatizácie, vypnúť vyhrievanie bazénov. Ale samozrejme, ja rozumiem aj tomu, že sú domácnosti, ktoré sú v tej zóne, že nemajú ako šetriť, ale tých sa zasa samozrejme toto zdražovanie energie nedotkne. Vy sama urobíte aké možno opatrenia v súvislosti práve s týmto zdražovaním? Ak sa ma pýtate ako občana, tak vám poviem celkom otvorene, že ja som dlhodobo nastavená na úsporný režim a v rámci celej domácnosti šetríme energie, keď sa máme už LEDkové osvetlenie, ale vôbec nemáme klímu, nezapíname zbytočne svetla, ideme na úsporný režim a rovnako, ak by som mohla povedať, vo vzťahu k potravinám, tak sme nastavení tak, že potraviny nevyhadzujeme. Samozrejme, nad budúcoročnou spotrebou sa ja osobne zamýšľam už teraz, pretože naozaj toto bude, myslím si, že veľmi zásadná vec na budúci rok, ktorá sa dotkne všetkých rozpočtov, všetkých rodín na Slovensku. Čo je asi dôležité povedať, už teraz, v tejto chvíli viac menej kúrime plynom, spotrebiče v súčasnosti máme viac menej také nízkoenergetické, čiže je naozaj veľmi náročné akoby nájsť možnosti, ako viac ušetriť, ale možno počnúť s tým takými tými klasickými vecami, že naozaj treba dbať na to, aby zbytočne neišiel televízor, aby zbytočne nesvietili svetla, ktoré treba zahasínať a tak ďalej. Určite vymeniť žiarovky za úsporné, za LEDkové, to je možno taký, akože takéto to, čo musí byť. Zároveň práčka a umývačka riadu, aby nebežali povedzme poloprázdne. Ale osobne si myslím, že takou najväčšou položkou na všetkých tých rozpočtoch je kúrenie a ohrev vody a myslím si, že aj tam sa dá asi ušetriť najviac. Čiže ja osobne už teraz som trochu poprestavoval termostaty, tak aby možno v zásobníku vody nebola zbytočne zohriatá voda. Takisto predpokladám a plánujem, že počas zimy trochu znížim tú teplotu možno oproti minulému roku o pol, o jeden stupeň, čo možno nebude ani tak citeľné, ale na takej tej celkovej spotrebe za celú zimu sa to určite prejaví, pretože aj podľa takých odborných prepočtov zníženie teploty, čo je len o jeden stupeň, znamená o 6% menej energie. Čiže toto je také možno odporúčanie, ktorého sa budem určite aj ja viac držať. Možno taký ten komfort, na ktorý sme boli zvyknutí, že v krátkom tričku a kraťasoch celú zimu chodiť po
dome. Nechcem povedať, že tomu odzvonilo, ale možno, že budeme musieť občas si trochu tak akože priškrtiť počas dňa, aby zbytočne sme tie domy a byty neprekurovali. A myslím si, že takto sa bude dať akoby trochu aj uskromniť, ale tým pádom aj fungovať, aby sa tie účty zásadne nezvýšili. Ja to mám o to jednoduchšie, že doma nebývam, som väčšinu času zdržiavam v Bratislave, čiže tu platím nájom a v tom sú zahrnuté aj energie, takže doma energiu nemíňam. Ale samozrejme tí, ktorých sa to netýka, tí, ktorí žijú vo svojich domácnostiach, vo svojich domoch, jednoducho budú musieť trošku šetriť, ale tu chcem povedať, že odmietam všetky tie reči predstaviteľov SAS, ktorí hovoria to, že aj za tú energetickú krízu môžu ľudia, pretože veľa míňajú, myslím, veľa energie. Toto nie je pravda. To je tak isto, ako keď hovorili o tom, že aj za pandémiu môžu ľudia, lebo sú nezodpovední. Tak tu sa chcem zastať všetkých slušných občanov, ktorí za túto energetickú krízu nemôžu, aj na nás, aby sme im túto zimu, a nie len tú, ale aj tú nasledujúcu, pomohli prežiť. No ťažko sa to hovorí, že v 21. storočí musíme riešiť takéto problémy, ale keď vidíme absolútnu nekompetentnosť a nepripravenosť našej vlády, európskych predstaviteľov, tak naozaj nezostáva nič iné, len rozmýšľať sedliackým rozumom a na zimu sa pripravovať, lebo je zjavné, že vláda nikomu nepomôže. Európski predstavitelia sú úplne mimo. Takže pochopiteľne, ja som z Kisuc, kde už teraz sa kúri, takže u nás ľudia si pripravujú zásoby dreva. Ja takisto, keďže som aj starosta obce, tak v predchádzajúcich dňoch sme pripravili sériu opatrení, ako budeme šetriť elektrickú energiu, plyn a podobne. No nič iné nám bohužiaľ nezostáva. Je to smutné, je to vizitka tejto vlády. Ja som bol prekvapený, že už niekoľko mesiacov sa večer vypína osvetlenie Bratislavského hradu. No bohužiaľ dopracovali sme sa do situácie, aká bola možno pred 30-40 rokmi. Toto je vizitka tejto vlády a vedenia Európskej únie.